Česko sa snaží prerušiť, no teraz by som povedala skôr, teda premiér Fiala sa snaží prerušiť vzťahy so Slovenskou kvôli medzinárodnej politike a hlavne kvôli fotografii pána Blanára so Sergejom Lavrovom. Tak čo vy na to vlastne hovoríte? Nie je to už trošku takto na hlavu? Pozrite, mne toto lokajstvo české niekedy prípada tak, ako keď sa pchali do zadnice Hitlerovi. Správanie Emanuela Moravca. Presne ako, že v tejto rovine vojnového štváčstva a v rovine úplného lokaja. Keď niekto chce prezentovať otrockú poslušnosť Bruselu v smere vojnovej zahraničnej politiky, tak ja som kandidátom mieru. Rozhodne ako prezident republiky by som nikdy nedovolil, čo by len jeden náboj išiel na Ukrajinu, čo by i len jeden vojak mal ísť na Ukrajinu a čo i len jeden cent. A toto všetko je v rukách prezidenta republiky, lebo prezident republiky vykonáva zahraničnú obrannú politiku a ona celá je v rukách prezidenta v zmysle ústavy a tým pádom aj rokovanie napríklad v Európskej rade. Tam ešte prezident Schuster, delegoval tú právomoc zasadať v Európskej rade premiérovi, ale to môže prezident kedykoľvek zobrať späť. A tým pádom robí svoju vlastnú zahraničnú politiku ten, ktorý štát. Veď toto, čo robí Európska únia a čo prisluhuje otrocky aj český prezident a český premiér, to je úplne trapné. Veď zahraničná obranná politika je výlučne v kompetencii členských štátov a žiaden členský štát nie je povinný otrocky plniť pokyny Bruselu. Budeme vyzbrojovať banderovcov na Ukrajine, budeme im dávať zbranie, posielať finančné balíčky. Tu treba povedať občanom členských štátov EÚ, že ani jeden cent tých peňazí, ktoré išli na Ukrajinu, sa nevráti. To sú do vody hodené peniaze. A my si môžeme dovoliť pri dnešnej sociálnej situácii našich občanov, kde veľké množstvo občanov žije na hranici biedy. Dôchodcovia majú 300-400 eur a my máme dávať peniaze na vojnu a navyše ešte na vojnu, ktorú anglosasi amerikánsky vyrobili vo vzťahu k Slovanom, aby Slovania sa zabíjali. Že si Američania odchádzajú a teraz preniesli finančné bremeno na Európsku úniu a pajaci takí ako Fiala a Peter Pavel, ako s tým súhlasia. A keď slovenský premiér povie, že nie, tak začnú na neho útočiť. V tomto smere so slovenským premiérom jednoznačne súhlasím a ja by som bol aj proti finančnému balíčku. My potrebujeme peniaze dať našim občanom.